Ale u nás tiež, ja si pamätám, keď bol ten seriál indický, kde ten človek bežne zaškrtil tigra a volal sa Sandokan. Áno, tak veľa, veľa detí boli pomenované po ňom a boli Sandokan a ďalšie meno. Áno. Takže to sa chytá. Z priateľenej rodine. Čigi, počúvaj ma, Milanko. Bravím. Čo hovoríš? Uvidíme, čo povie. Nie je také závažné, ale chcem to povedať, že v jednej našej skrátelnej rodine, kde mali 4 dievčatka, sa im narodili dvojičky dievčatá. Ten otec strašne túžil mať syna. A keď zistil, že sa narodili dvojičky dievčatá, tak sa chytil za hlavu. Bola Sodoma a Gomora. A žena vraj, myslíš, že to budú na matrike akceptovať? Ale najhoršie je na tom, že mena môžeš vymýšľať, deťom dať také, hen no. také, ale s priezviskom si neporadíš. To keď máš naozaj blbé priezvisko, tak celý život ho musíš nosiť. Môžeš sa len premenovať. Môžeš, no, ale je to zložité. Jedna naša priateľka, pani Robinsonová, jedna významná fotografka, mi hovorila, že raz sa išiel predstaviť jej otec istým pánom a keď povedal Robinson, tak ten pán povedal Pátek. A on hovorí, nerobte si zo mňa srandu. A ešte istý pán Maliček, a to je také meno, možno aj vy takého poznáte, má svokra, ktorý sa volá Palec. No, v rodine. Ale, ja som poznal, takého volal sa Jozef Víkal. Tak bolo to nepríjemné. Nepríjemné, ja sa dal premenovať a už teraz je Fero Víkal.